Ďakujeme pekne, to bola krásna, úspešná Zdenka Predná, ktorá otvorila naše každoročné pravidelné stretnutie, takže dovoľte, aby som vám aj ja zaželal pekný večer a všetkých vás privítal na vyhlásení ankety 7. roka v našom milovanom športe, teda v hádzanej, tak mužskej ako aj ženskej zložke. Dúfam, že už sme všetci a že sa cítite dobre, že ste pohodlne usadení. Máme dosť veľa voľných miest, ale myslím si, že to až tak neprekáža. Takže podstatné je, že tí, ktorí sme to chceli vidieť a ktorí sme to chceli mať, sú tu. Ja vás veľmi pekne ešte raz vítam. Stretáme sa v Byči. Je to mesto, ktoré možno mnohí z nás až tak často nenavštevujú. Ja napríklad som tu na viac ako 2 hodiny tiež prvýkrát v živote, ale čo je dôležité, stáva sa môjim najobľúbenejším mestom, pretože som si pozrel symbol tohto mesta a zistil som, že v logu, alebo v tom symbole je svätý muž a má iniciály SJ. Takže to by samozrejme mohlo byť moje, ale bohužiaľ je to teda chvála Bohu, je to svätý Jozef. A to len tak akože na okraj Byča samozrejme je mesto, ktoré športom žije a my sme radi, že vytvorila takéto podmienky na naše dnešné stretnutie. Takže hneď v úvode by som chcel pozdraviť dvoch veľmi dôležitých ľudí. Prvým z nich je prezident Slovenského zväzu hádzanej, pán Jaroslav Oleša. A taktiež vítam aj primátora tohto sympatického mesta, tým je pán Miroslav Minarčík, ktorému dodatočne blahoželáme meninám, ktoré mal 29. Takže catering je na pána primátora. Ďakujeme. A teraz sa už môžeme posunúť v našom programe ďalej. Máme toho naozaj veľmi veľa, čo sa udialo za posledný rok, alebo za to obdobie, čo sme sa nevideli. Bývalo pravidlom, že sme sa vždy stretli tak nejak v zime, tak sme to vybavili, aj v apríli je poriadna kosa. A v tomto ohľade teda všetko je v poriadku. Môžeme bilancovať to, čo všetko sa udialo v uplynulom období, kým sme, povedzme, každý žili ten svoj športovo-novinársky život, pretože sú tu aj novinári, tak napríklad, ja neviem, máme nového reprezentačného trénera mužov, včera sa skončila základná časť ženskej výhylky, mužská extraliga má veľmi silného partnera, ktorým je spoločnosť Typos. A v neposlednom rade chceme pochváliť dievčatá, pretože na reprezentačnej úrovni siahajú na európsky šampionát, kde chlapci vybojovali účasť v elitnej 16, takže aj k tomu gratulujeme. No a toto všetko budeme bilancovať s vyhlasovaním teda výsledkov. Ja by som vám hneď na úvod chcel povedať, že nezaškodí občas sa tak trošku retrospektívne obzrieť dozadu a keď sa obzrieme za posledným ročníkom, tak sme aplikovali jednu novinku a to bola Sieň slávy.
Sieň slávy slovenskej hádzanej, uviedli sme do nej vtedy 12 členov, ja by som teraz bol za to, aby sme si zosumarizovali, ktorá 12 ako prvá vkročila do tejto dvorany slávy a my sa na to môžeme pozrieť spoločne a zaspomíname si teda na minulý rok, kedy sme za to predošlé obdobie vôbec poprvýkrát otvorili dvere Siene slávy, tie sa aj dnes otvoria, takže nech sa páči, pozrime sa na video príspevok z prvej Siene slávy. Ako prvý, žiaľ už in memoriam, bol uvedený Martin Gregor. Taktiež in memoriam, Vladislav Gross. Do tretice in memoriam, Emil Odstřísal. Peter Pospíšil, žiaľ tiež už nie je medzi nami. Tohto pána veľmi dobre poznáte, Jozef Ambruš. Anka Čápová, Maja Ďurišinová, Anton Frolov, Rudolf Horvát, Viera Šmitová-Ilavská, Vladislav Šesták a 12. bol Jozef Zápražný. To bola tá prvá partia, prvých 12 nominovaných. Dnes otvoríme v úvode sedmičky roka Sieň slávy opäť a znovu pre 12 mien, čiže pekne si uvedieme. Chcem povedať, že na úvod sa môžeme pozrieť na prvého laureáta, ktorý je uvedený do Siene slávy, ale žiaľ tiež in memoriam a cenu vlastne už dnes popoludní za ňou prevzal syn, čiže len viac menej formálne vám oznamujeme, že prvým dnes do Siene slávy uvedeným človekom je... Martin. Už sa to objavilo? Ale vy to už viete, výborné. Je to pravda, Vladimír Seruga. Takže toľko spomienka na Vladimíra Serugu, majstra sveta zo 67. a bronzového zo svetového šampionátu 64. Ako som povedal, cenu sme in memoriam už odovzdali a jeho meno zo Siene slávy už nikto nikdy nevymaže, je tam absolútne právom a zaslúžene. Môžeme sa plynule presunúť na druhého dnes uvedeného do Siene slávy. Tréner, funkcionár, ale predovšetkým uznávaný rozhodca, ktorý má vyše 800 zápasov počas svojej kariéry, to je Eduard Pardubský in memoriam, cenu za ňou príde prevziať manželka Gitka a do Siene slávy ju uvedie Jozef Ambruš, člen výkonného výboru Slovenského zväzu hádzanej, takže oboch vás poprosím, nech sa páči, poďte na pódium. Kým pani Gitka príde aj s Jozefom Ambrušom, treba povedať, že skutočne Eduard Pardubský viedol veľmi uznávané zápasy, napríklad finálové zápasy Európskeho pohára majstrov žien a v roku 68 už zmienený duel Karvinej a exibičný zápas mužov Československa proti výberu sveta. Obom vám želám pekný večer. A in memoriam ešte raz Jozef Ambruš odovzdáva cenu a symbolicky aj ja, možno slovo pani Gitke, pre prípad, ak by ste chceli niečo povedať. Ďakujem. Ďakujeme, posielame pozdrav do hádzanárskeho neba Eduardovi Pardubskému a poďme sa pozrieť na tretieho v Sieni slávy. Ľubomíra Zemana uvedie do Siene slávy Zdeno Simonides, člen nominačného výboru Siene slávy a za Ľubomíra Zemana in memoriam taktiež by tu mala byť prítomná dcéra Ľuba Pajtinková, takže taktiež vás oboch srdečne pozývam na pódium. A zatiaľ dopoviem ešte informáciu, že tento dôročný športový novinár, bývalý šéfredaktor týždenníka Štart, denníka Šport, bol zároveň teda funkcionárom. Môžeme sa Ľubke opýtať, či aj ona bola v mužskej šatni. Niekedy. Nech sa páči, áno, samozrejme. A ako už aj odznelo v náznakoch z syna, bol to jeden z priekopníkov hádzanej na Slovensku. Takže keďže Sieň slávy je otvorená nielen pre športovcov, ale aj pre funkcionárov,
a pochopiteľne žurnalistov, tak si myslím, že Ľubomír Zeman nám ide dať správu. Aj pre Ľubku je priestor, ak by ste chceli dodať pár slov. Aký je váš vzťah k hádzanej? Ja len, že ďakujem, myslím, že Brat povedal všetko a Zdenovi tiež ďakujem, že si nám to spomenul. Bol to jeho prvý šok relácie. Tak to je veľmi milé, veľmi pekné, ďakujem pekne. Máme fotografiu. Ja vám chcem len povedať, že na konci všetci, ktorí budete dnes uvedení do Sieň slávy, aby sme vás tu nenechávali stáť, tak potom urobíme takú spoločnú fotku všetkých 12. Takže budeme mať aj peknú spomienku na váš dnešný veľký večer. Je to veľký večer aj pre muža, ktorý vchádza do Siene slávy ako štvrtý.